Neuveríte, ale teraz vám poviem obrovsky šialenú pre mňa vec, že ako dnes ľudia pri výstavbe rodinného domu doslova preplácajú za nepodstatné veci a na tých podstatných šetria. Vidím to bežne na stavbách, ako k nám príde klient a na stavbe rozmýšľa, ako ušetriť a potom si tam dáva batérie grhe za 200-300 eur zákus, rôzne obrovské HS portály v plastohliníku za 6-7 tisíc a kopec ďalších zbytočností, ktoré sú vyhodené doslova peniaze a pritom veľakrát vidím na stavbách ľudí, ktorí si stavajú domy svojpomocne alebo nájdu si kdejakých kamarátov, majstrov a tak ďalej. Čo nechcem teda haniť ich robotu, ale veľakrát sa stáva, že ľudia majú takú mylnú predstavu, že keď si na stavbu zavolám rôznych majstrov, dajme tomu, že sa volajú Fero Jožo, že ten Fero Jožo mi teda zhotoví tú stavbu odborne, čo je veľká milka. Žiaden Fero Jožo to v realite reálne nedokáže. Nie, že by teda ten Fero Jožo neboli zruční majstri, ako hovorím, nechcem ich hániť, ich úlohou je teda byť hlavne zruční a veľakrát aj zruční sú majstri svojho remesla. Ich úlohou však, keď sa ich opýtate napríklad neviem, na efuzivitu materiálov, tok vodných pár a rôzne iné technické detaily v rámci či už statiky, teplotechniky a iných podstatných detailov na stavbe, nemajú ani páru o nich. A to je dobré, lebo nie je ich úlohou tomu rozumieť. Ich úlohou je teda vedieť stavbu zrobiť pekne a byť zručný. Čiže vo výsledku vedia postaviť dom, ktorý vyzerá ako dom, ale veľakrát má kopec chýb. A práve preto chcem touto myšlienkou povedať to, že určite netreba na stavbe šetriť na kvalitných inžinieroch, stavebných dozoroch a ľudí, ktorí reálne rozumejú nielen tej práci, ale aj technickým detailom na stavbe, vedia vám kopec toho vypočítať, ušetriť, navrhnúť tak, že vlastne vo výsledku nepreplatíte a že stavba nebude mať kopec tepelných mostov, nebudú niekde vlhnúť, plesnieť, práskať múry a kopec detailov, ktoré sa bežne stretám na stavbe, že parozabrana nebe na zle, že proste je zbytočná vlhkosť múrive, že múry práskajú, že tepelná izolácia v streche proste prevlha a tak ďalej. To je doslova 90% stavieb, lebo práve tých 90% stavieb nemá takýchto kvalitných inžinierov, aj keď pritom prídete na veľké stavby a tam teda to väčšinou, ako kde teda, ale väčšinou je nejaká snaha to kvalitne odrobiť, kdežto pri tých rodinných domov chápem, že ľudia možno šetria a je pre nich veľa dať niekoľko tisíc za nejakého stavebného dozora, avšak realita je taká, že človek potom veľakrát ešte preplatí na tej stavbe, ako keby ten dozor mu to reálne vedel skontrolovať, preberať, uplatniť nejaké reklamácie v prípade potreby, po prípade usmerniť tých majstrov tak, aby ten výsledný dom teda mal naozaj tú kvalitu, ako je. Čiže moja myšlienka bola taká, že poriadne porozmýšľajte, za čo na budúce miniete svoje peniaze, či to budú batérie za 300 eur, alebo radšej nejaký kvalitný stavebný dozor alebo inžinier, ktorý tej stavbe bude rozumieť. Ešte doplním takú myšlienku na záver, že ten kvalitný inžinier, o ktorom som hovoril, nemusí byť vždy len nejaký externý stavebný dozor. A niekedy ho môže mať aj samotná firma, treba sa však ale uistiť, či teda firma má stavby vedúceho, čo je vlastne stavebný dozor tej firmy a či je tam aj nejaký odborný dohľad tej firmy, alebo je to firma zložená iba z pár majstrov, nejakých Feroch Jožoch, ktorí vlastne tie stavby nejak zhotovujú. Takisto, čo teda odporúčam nešetriť, je kvalitná projektová dokumentácia, to je takisto nejaký inžinierský prístup. Kvalitná projektová dokumentácia dokáže ušetriť kopec peňazí pri realizácii, tá kvalitná projektová dokumentácia by mala byť určite v dostatočnom rozsahu, mali by tam byť vyriešené rôzne detaily, ako bude ten dom osadený, v akej hĺbke, do akej hĺbke pôjde napríklad sokel, určite s nejakým realizačným projektom statiky, čiže určite takisto nešetriť na projektovej dokumentácii, toto vám vie ušetriť veľakrát tisícky eur. U nás sa to bežne stáva, že s klientom niekedy mu navrhneme, že túto priečku, keď trošku posunieme alebo tento priestor zúžime, už nemáme taký rozpon, už môžeme umiestniť iný strop, už nemusíme toľko nosných múrov, základov a tak ďalej a vyslovene posunutím o pár centimetrov priečky sme ušetrili aj tisícky eur. Takéto veci sa dejú bežne a tých príkladov môže byť rôzne množstvo, ako sa klientovi či už ušetrilo, ale hlavne, čo by som teda hovoril, nielen ušetrilo, ale klientom sa nastavila kvalitná projektová dokumentácia, ktorá vo výsledku má predpoklad na to, aby ten dom, ak teda znova to bude zotovať firma alebo niekto, kto tomu bude rozumieť, že teda ten dom bude mať správne parametre a nebude trpeť bežnými chybami, o ktorých som pred chvíľou hovoril. Dajte mi vedieť dole do komentárov, čo si o tejto myšlienke a téme myslíte vy a či ste to aj vy mali pri svojej stavbe podobne.